Zábava ho podistý unavila. Aký je krásny. Gubeta! Gubeta! Mata, nie tak na vás. Mata, tu sa predsa nevolám Gubeta, ale Grof de Belverana, kastilský šľachtic. A vy ste Markíza de Ponte Quadrato, neapolská vznešená pani. Madame, nesmieme prezrediť, sa poznáme. Nie sme predsa doma vo Ferrare. Okrem nás a tohto spiaceho mladého muža tu nikoho niet. Môžeme sa chvíľu pozhovárať. Ako sa vašej výsosti páči. Neskladajte si masku, madame, aby vás nepoznali. A čo? Ak nevedia, kto som, nemám sa čo bať. Ak to vedia, nech sa strachujú. Sme v Benátkach, madame. A máme tu veľa nepriateľov, dokonca slobodných nepriateľov. Pochopiteľne, Benátska republika by nepripustila, aby niekto siahol na život vašej výsosti. Ale nie sú tu len Benáčania, sú tu Rimania, Lombardiania, Neapolčania. Máš pravdu, nenávidím a celé Taliansko. Ale to všetko sa musí zmeniť. Cítim to teraz väčšmi ako kedykoľvek predtým. Nenarodila som sa preto, aby som páchala zlo. A prečo? Práve teraz, madam. Gubeta. Prosím. Okamžite pošleš príkazy, ktoré ti dáme našej vláde do spoleta. Rozkazujte, madam. Mám vždy 4 poslov pripravených odísť. Čo sa stalo s Galeom Macaiolom? Je vo väzení a čaká, kedy ho vaša výsosť dá obesiť. A Gifri Buendelmonte? Je v temnici. Ešte ste nerozkázali, aby sme ho zahrdúsili. A Manfredo de Curcola? Ani toho sme ešte nezaškrtili. Spada kapa? Podľa rozkazu vašej výsosti
Má dostať jed v hostí na Veľkú noc. A to bude o 6 týždňov, teraz sú fašiangy, madam. Pietro Capra? V tejto chvíli ešte pesárským biskupom. Ale o mesiac bude z neho len kôpka popolá prachu. Lebo svätý otec po vašej žalobe dal zavrieť a poriadne strážiť vo vatikánskych podzemných celách. Gubeta, Gubeta, ihneď napíšeš svätému otcovi, že žiadame milosť pre Pietra Capru. Madam. Nech v spolete pustia na slobodu Akajoliho. Nech prepustia Manfreda de Curcola. Nech prepustia Buendelmonta. Nech prepustia spada Capru. Preboha, madam, aké rozkazy mi dávate. Pane Bože, toľká sprška odpuskov, taký príval milosrdenstva. Ja sa z toho nespamätám. Z tejto záplavy dobrých skutkov, madam. Dobré či zlé. Hlavná vec, že ti zaplatím. Madam, ale vykonať dobrý skutok je oveľa ťažšie ako zlý. A keď rozsievate milosrdenstvo, čo bude so mnou, madam? Gubeta, si môj najstarší a najvernejší dôverník. Áno, madam. Mám čest už 15 rokov pracovať pri vás. Už teda, Gubeta, starý spoluvinník, necítiš, že treba začať inakšie žiť? Netúžiš potom, aby nás dvoch požehnávali tak, ako nás dodnes preklínajú? Nezunovali sa ti ešte zločiny? Vidím, že sa chcete stať najcnostnejšou výsosťou pod slnkom, madam. Neťaží ťa naša povesť, naša hrozná povesť trávičov a vrahov? Vôbec nie. Zvykol som si na zlú povesť. Ako pápežský vojak slúžiť omšu, madam. Gubeta. Gubeta, varí, nemáš nikoho na svete rád. Nikoho, v kom by si chcel vzbudiť k sebe lásku. Ja by som chcel vedieť, koho máte rada vy, madam. Dobre. Budem k tebe úprimná. Nebudem ti hovoriť ani o otcovi, ani o bratovi, ani o mužovi, ani o milencoch. Ale inú lásku nepoznám, madam. Je aj iná, Gubeta. Ach tak. Ach, chcete sa stať znosnou pre lásku Božiu? Nie, Gubeta. Pre inú lásku. Kiež by sa dnes našlo v našom zločinom, nešťastnom Taliansku šľachetné a čisté srdce, kde by bolo kúsok miesta pre mňa. Ženu preklínanú ľuďmi a nenávidenú a opovrhovanú nebesami. Gubeta. Gubeta, čo aká som všemohúca v tomto stave úzkosti, čo v ňom moja duša bolestne zápasí, mi zostáva iba jediná nádej. Aká, madam? Že si predsa len pred smrťou vyslúžim trochu lásky. Trochu úcty v jeho šľachetnom a hrdom srdci. Preto sa náhlim vykúpiť svoju minulosť. Preboha, madam, u akého pustovníka ste to boli na spole? Nesmej sa, Gubeta, už dávno na to myslím. Keď však niekoho unáša príval zločinov, nemôže sa zastaviť vtedy, kedy sa mu zlhce. Vždy bojovali vo mne dvaja anieli. Dobrý a zlý. Verím, že dobrý napokon zvíťazí. Viete, madam, že ste od istého času pre mňa záhadou? Už skoro mesiac vás pozorujem. Ako ste sa rozlúčili so vznešeným Donom Alfonzom d'Este, vašim manželom, ktorý je taký naivný, že do vás zaľúbený ako hrdlička, pritom žiarlivý ako tiger. No, prichádzate sem tajne, do Benátok, takmer bez sprievodu, s neapolským falošným menom. A začnete behať po koncertoch, po slávnostiach v španielských kaviarniach, z jedného karnevalu na druhý. Akýsi mladú dievčinu menom Fiametta. Ona mu lásku opetuje. Rajano.
tým lepšie. Tak by som chcela, aby bol šťastný. To je zaujímavé, madam. Myslel som si, že ste žiarlivejšia. Aká ušlechtilá tvár. Aj mne koho si pripomína. Nehovor mi, koho ti pripomína. Gubeta, nechaj ma, chcem s ním byť sama. Varujem vás, madam. Povedala som Gubeta. Ako myslíte, madam? Tak. To je teda on. Konečne sa naň môžem pokojne dívať. Nie. Ani vo sne som ho nevidela krajšieho. Bože, ušetri ma tým, že by ma raz nenávidela pohrdal mnou. Vie, že mám na svete rada len jeho. Stačí. Môžeme sa vrátiť do Ferrari. Prišiel som do Benátok, aby som sa presvedčil o jej nevere. Áno. Ten mladý muž je jej milenec. Ako sa volá? Gennaro. Šoldnierský kapitán. Odvážny vojak bez otca matky. Muž, ktorého zámery nikto nepozná. Teraz je v službách Benátskej republiky. Zariadiš, aby prišiel do Ferrari? To sa stane aj bezo mňa. Pozajtre odchádza do Ferrari s niekoľkými priateľmi v posolstve senátorov Tiopola a Grimanio. Výborne. Správy, ktoré som dostal, boli presné. Videl som už dosť. Môžeme sa vrátiť. O Bože. Bože, daj mi toľko šťastia, koľko si mi dal nešťastia. Madame! Madame! Na moju čest, keby ste boli kráľovnou a básnikom, bolo by to naozaj dobrodružstvo pre pána Alena Chartiera, francúzského rímovníka. Že neviem, kto ste. A ja som iba vojak. Gennaro. Gennaro, terasa je tmavá a prázdna. Chcem, aby ste mi videli tvár. Tá žena v Benátkach. Si veľmi krásna, madame. Dobre sa mi prizriť, Gennaro môj. Povedz mi, že v tebe nevzbudzujem hrôzu. Práve naopak, madam. Cítim v hĺbke svojho srdca, že ma k vám čosi priťahuje. Myslíš si teda, že by si ma mohol mať rád? Áno, madam. Musím však byť úprimný. Jednu ženu bude mať vždy väčšmi rád ako vás. Janetu? Nie. Koho teda? Svoju matku. Gennaro. Gennaro, veľmi ľubíš svoju matku. Áno, madam. A pritom som ju nikdy nevidel. Tam, Mafio, nebudete mi veriť, ale bolo to práve v noci, pozdáte to tam. Bezmesačná noc, vyšiel z domu. Pardon, dámy, pardon. Chcem vám povedať niečo neslýchané. Viete, s kým som sa teraz stretol? Viete to najisto? Takisto, ako viem, že som v paláci Barbarigo a nie v paláci Labia. Zaľúbenie sa zhovárala s Gennarom. S Gennarom. Musíme brata Gennara vyslobodiť z pasce. Poďte, oznámime to priateľa. Poďte. Madam, vyzradím vám tajomstvo, ktoré som doteraz nikdy nikomu nevyzradil. A nielen svojmu bratovi v zbrani, mafiovi Orsini. Som kapitán, ktorý nepozná svojich rodičov. Vychoval ma istý rybár v Kalábrii. Myslel som, že som jeho synom. Deň mojich 16 narodenín mi povedal, že nie je mojim otcom. O nejaký čas prišiel za mnou vznešený pán. Pasoval ma na rytiera a ihneď odišiel, ani len nezvihol priezorník na prilbici. Po nejakom čase prišiel iný muž v čiernom. Prinesol mi list. Otvoril som ho. Písala mi matka. Matka, ktorú som nikdy nevidel. Matka, ktorá sa mi zjavovala v snoch. Dobrá, láskavá. Krásna a nežná ako vy. Z toho listu som sa dozvedel, hoci mi neprezradil meno, že som šľachtic zo vznešeného rodu. A ona je veľmi nešťastná. Ubohá matka. Od toho dňa som sa najal za žoldniera. Teda som niečo znamenal vďaka svojmu rodu. Chcel som niečo znamenať aj vďaka svojmu meču. Pochodil som celé Taliansko. Ale každého prvého, ani by som bol kdekoľvek, prichádza za mnou vždy ten istý posol. Odovzdá mi list od matky, zoberie moju odpoveď a odíde. Nevieš o nej teda nič? Viem len, že ju mám. A že je veľmi nešťastná. A že by som dal aj život na tomto svete za to, keby som ju videl
plakať. A život na druhom svete za to, keby som ju videl usmievať sa. To je všetko, madam. Čo robíš s jej listami? A my všetky tu. My, čo bojujeme s mečmi, často vystavujeme hru nebezpečenstvu. Patkine listy sú dobrý pancier. Chcela by som vidieť aspoň jeden jej list. A prosím, madam. Prečítajte si ho. Neusiluj sa ma poznať, ženáro môj, kým ti to sama nedovolím. Okolo mňa sú moji nemilosrdní príbuzní, ktorí by ťa zabili, ako zabili tvojho otca. Tajomstvo tvojho narodenia, dieťa moje, chcem poznať iba ja sama. Keby si sa ho dozvedel, nevedel by si o ňom mlčať, lebo je také smutné a zároveň také slávne. Mladosť je dôverčivá, nepoznáš nebezpečenstva, čo ťa obklopujú, tak ako ich poznám ja. Nech ti stačí vedomie, že máš matku. Matku, čo ťa neskonale miluje a vodne v noci bdie nad tvojim životom. Ženára môj, ty si to jediné, čo mám na svete rada. Zbohne si. Krásne. Som rád, madam, že sa vám páčia slova mojej matky. Okolo mojej kolísky sa dozrieme hemživo zločinmi. Ubohá matka. Teraz už iste chápete, madam, že sa nestaram veľmi o ľubostné predky. Lebo v hrudi mám iba jedinú myšlienku. Oslobodiť matku, slúžiť jej a pomstiť ju. Na lásku budem myslieť potom. Chcem raz k matkyným nohám zložiť čistý a nepoškvrnený meč. Ako meč cisárov. Gennaro. Viete, madam, že mi ponúkli, aby som vstúpil do služieb tej nehanebnice, madam Lucrecie Borgia? Odmietol som. Gennaro. Gennaro, mali by ste mať trocha súcitu aj so zlými. Neviete, čo sa odohráva v ich duši. Madam, nemôže mať súcit s človekom bez svedomia. Ale nechajme to, madam. A teraz, keď som vám povedal, kto som, povedzte aj vy mne, kto ste. Žena, ktorá vás má rada, žena. Vaše meno, madam. Nespýtujte sa. Madam! Gennaro, chceš vedieť, kto je tá žena, s ktorou sa zhováraš? Spravodlivé nebo. Znešení páni, všetci ste moji priatelia, ale prisám Bohu, ak sa niekto dotkne masky tejto ženy, ten bude veľmi smelý. Maska ženy je posvetná ako tvár muža. Žena musí byť predovšetkým ženou, Gennaro. My túto ženu naskrze nechceme uraziť. Chceme sa iba predstaviť. Madam, som mafiol. Madam, som Ascanio Petrucci, bratanec Pandolfa Petrucciho, vznešený. Janiho, ktorého ste otrávili na hostine, len čo ste sa zákerne zmocnili jeho šľachtickej pevnosti Piombine. Na podeste svetopeterských schodov. Som Don Apostolo Gacela, bratanec jedného a syn druhého. A teraz, keď sme vám povedali svoje mená, želáte si, aby sme vyslovili aj vaše? Nevznešený páni, vznešený páni, zmilujte sa pre mňa. Zložte si masku, madam, aby sme videli, či sa ešte viete červenať. Kriste, pane, kto je tá žena? Gennaro, táto žena, s ktorou si si zaľúbene hrkútal, je travička, cudzoložnica! Krvi smilnica všetkých stupňov! Krvi smilnila so svojimi dvoma bratmi, ktorí sa k tej prelásku pobili! Zľutujte sa! Krvi smilnila so svojim otcom, ktorý je pápežom! Zľutujte sa! Krvi smilnila by aj s vlastnými deťmi, keby ich mala! Lenže nebe sa ich netvorom nedoprajú! Dosť! Už dosť! Gennaro, chceš vedieť jej meno? Zmilujte sa, vznešený pán! Chceš vedieť jej meno, Gennaro? Gennaro, môj, nepočúvaj! Lucrecia Borgia.
Všetko je pripravené na večer, Gubeta? Áno, madam. Budú tam všetci piati? Všetci piati, madam. Urazili ma tým najsurovejším spôsobom. Varoval som vás, madam. Boli nemilosrdní. Povedali vaše meno nahlas? Nepovedali. Gubeta. Priam mi ho pľuli do tváre. Tam, na terase? Pred Gennarom. Odvážni, ľahkomyselníci. Ohromne riskantný nápad pricestovať z neutrálnych Benátok sem do Ferrari, hoci smrteľne urazili ferrárskú vojvodkyňu. Gennaro ma teraz nenávidí a pohrdá mnou. A to je ich vina. Gubeta? Pomstím sa im. Konečne správna reč, madam. Chvala Bohu, že vás už prešli tie milosrdné rozmary. Cítim sa oveľa príjemnejšie. Madam, jazero je protikladom ostrova, veža protikladom studne. A ja mám čest byť protikladom cnostného človeka, madam. Gennaro je s nimi. Daj pozor, aby sa mu nič nestalo. Buďte pokojná, madam. Choď. Áno, madam. Gubeta. Áno, madam. Chcela by som ho ešte raz vidieť. Pane Bože, madam. Veď ho vidíte každý deň. Kúpili sme jeho sluhu a ten nahovoril svojho pána, aby sa nasťahoval do domu proti vášmu balkónu, madám. Chcela by som sa s ním zhovárať, Gubeta. Nič nie je jednoduchšie, madám. Pošlite za ním svojho duchovného Astolfa. Urobím to. Len... či bude chcieť prísť. To urobím ja, madám. S jeho priateľmi. Ešte vždy ťa pokladajú za grófa de Belverána. Myslia si, že som Španiel telom i dušou. Dokonca patrím k ich družine. Požičiavam si od nich peniaze. Peniaze? A to už na čo? Bohu prisám, aby som ich mal. Madam, nič nie je španielskejšie, ako vyzerať ako žobrák a volať si čerta na pomoc. Ferrari. Nemá čo chodiť človek, ktorý urazil madame Lucreciu Porcia. Čo sme mali robiť? Posiela nás sem senát. Či možno nesplniť rozkazy najjasnejšieho benátskeho senátu? To na postolo! Lucrecia Porcia je tu svrchovanou paňou. Mafio. Sme v službách Benátskej republiky. Keby sa nám skrivil člen vlások na hlave, znamenalo by to vyhlásenie vojny dožovi. A Ferrara si nerada začína s Benátkami. Čo myslíš, Gennaro? Neviem, páni. Môžem ťa uložiť rovno do hrobu, Gennaro. A pritom ti nemusia skriviť ani vlások na hlave. Jedy Borgiovcov zabíjajú nenápadne potichu. A oveľa spoľahlivejšie než sekera alebo dýka, páni. Je to pravda, Gennaro? Pravda? Áno. Borgiovci majú jedy, ktoré vedia zabiť za deň, do mesiaca, do roka, ako sa im zapáči. Sú to ohavné jedy, páni, pretože zlepšujú chuť vína. Karafu. Vypijete s najväčším pôžitkom. Pripadáte si opity. Vlastne ste mŕtvi. Hrozné. Áno, veľmi čudné veci sa rozprávajú o týchto borgiovských hostinách. Páni, všimli ste si, aké je toto námestie prázdne? Ľud sa neopováži prísť tak blízko k palácu ako my. Bojí sa, aby jedy, ktoré tu vyrábajú vodne v noci, nepresiakli cez múry. Páni, veď naše poslanie sa už takmer skončilo. A preto myslím, že by sme urobili najlepšie, keby sme z Ferrari odišli. Tak... ešte dnes, páni, ešte dnes! Ale páni, stačí zajtra. Dnes mám pozvanie na večeru ku knažnej Negroni a nechcel by som vyvolať dojem, že utekám pred najkrajšou verážskou ženou. Čepo, si pozvaný na dnes večer ku knažnej Negroni? Áno. To paroma páni a ja. A ja. A ja. A ja. A ja, páni. Pozri,
Pozrite sa, pán Velverana. Pojdeme teda spolu. Bude to veselý večer. Nech vás Boh ochraňuje na dlhé roky, vznešený pán Čepo. Buďte pozdravení, páne Velverana. Buďte pozdravení, páni. Čepo. Jenom ma budete pokladať za zbabelca. Ale keby ste dali na moju radu, nešli by sme na tú večeru. Palác Negrony tesne susedí s vojvodským palácom. A nedôverujem veľmi priateľskému výzoru toho pána de Belverana. Šaliete, mafio. Kňažná Negrony je rozkošná žena. Šialene ju milujem. A pán de Belverana je statočný človek. Ako to viete? Môj otec bojoval s jeho otcom pri obliehaní Granady. Čepo! Ľudia sa rýchlo menia. To bolo dávno. V poriadku, mafio. Keď nechcete, nemusíte ísť na večeru. Pôjdem. Ak pôjdete vy, Jacko. Tak sláva Jupiterovi! Sláva! A ty, Gennaro, pôjdeš dnes večer s nami. Teba kňažná Negrony nepozvala? Nie. Kňažná ma zrejme pokladá za bezvýznamného šľachtica. Aha, pôjdeš teda na ľúbostnú schôdzku, brat môj, však? Lucrecia Borgia je do neho bláznivo zbláznená. Nie tak, Gennaro. No ale je to nebezpečné, vojvoda je starý žiarlivec, však pán Bervela. Drahý Gennaro, vyzrať nám, ako vie milovať Lucrecia Borgia. Znešený páni, ak mi ešte raz budete rozprávať o tej hroznej žene, zablisknú sa meče! Gennaro, prepáč. Ale myslel som, že ti môžeme rozprávať o tej dáme, keď nosíš jej farby. Čo tým chceš povedať? Čo tá šerpa? Sú to naozaj farby Lucrecie Borgia. Poslala mi Fiameta. Si ty myslíš? Lucrecia to kázala tak povedať, ale šerpu pre teba vlastnoručne vyšila ona. Vieš to isto, mafio? Kto ti to povedal? Tvoj sluha, ktorý ti šerpu odovzdal, ktorého ona podplatila. Beštia. Hovoríte, že ma ľúbi. Výborne, nech je to teda jej trest. Čím väčšmi nás takéto ženy znepokojujú svojou láskou, tým väčšmi ich nenávidím. Neverili by ste, aká mi je odporná myšlienka na tú zločinnú ženu od tej noci v Benátkach. Ľúbi ma? A nebo si chce iba ku mne lahnúť do postele? Prisahám na svoju matku, je to strašné. Oloferno, Ascanio, Čepo, Apostolo, mafio. Zavraždila vašich najdražších. Prisahám, že vám ich nahradím a pomstím sa jej. Toto je teda vchod do jej paláca. Palác chlípnosti. Palác zrady. Palác úkladných vrážd. Gennaro! Ktoré nemôžem vtlačiť. Na čelo tej žene posnadím aspoň priečelie jej paláca. Dosť už hlúposti, Gennaro! Neriskuj, Gennaro, tiekaj ma! Pani! Pani! Myslím, že bolo najrozumnejšie sa rozdiť, nie? Gennaro, pre toto písmeno, o ktoré teraz kratšie meno Lucrecie, budeš ty kratší o hlavu. Pán Gennaro, tá hra s písmenom privedie pol mesta na škripec. Ak budú hľadať vinníka, páni, prihlásim sa. A čo je? Dobrú zábavu dnes v noci, páni! Páni, rozídme sa! Rustigelo. Čakám, kedy odídeš, Astolfo. Ozaj? A ty tu čo robíš, Astolfo? Čakám, kedy odtiaľto odídeš, Rustigelo. S kým máš dočinenie, Astolfo? S mužom, ktorý pred chvíľou urobil toto. Do čerta. A ty na koho tu načakáš?
Na toho istého. Ľuparova! Čo chceš s ním urobiť? Mám ho odviesť k vojvodkyni, a ty? Ja ho chcem odviesť k vojvodovi. A čo ho čaká u vojvodkyne? Láska. A u vojvodu? Šibenica. Do čerta. Ako to urobíme? Nemôže byť naraz vojvodu aj vojvodkyni. Šťastný milenec aj obesený. Ako to urobíme? Hodíme si dukát? Súhlasím. Ak prehrám, poviem vojvodovi, že som našiel hniezdo prázdne, prisahám Bohu. Moje hlava. Moje písmo. Hlava. Je môj. Obesial. Tak si ho ber! Vaše veličenstvo, pán vojvoda, vaše rozkazy som splnil, je uväznený. Čakám na ďalšie rozkazy. Vezmi tento kľúč. Choď do Numovej galérie. V tajnej skriši za tretím obrazom uvidíš na podnose striebornú a zlatú karafu s dvomi emailovými čašami. V striebornej karafe je čistá voda, v zlatej pripravené víno. Ničoho sa nedotkneš a všetko donesieš tam do kabinetu. To je všetko, vaše veličenstvo? Nie. Potom vezmeš svoj najlepší meč a bude stáť v kabinete za dvermi, aby si vedel o všetkom, čo sa tu bude dieť a aby si mohol vojsť, keď ťa budem potrebovať. Ak zavolám Rustigolo, vojdeš s podnosom. Ak zazvoním... vojdeš s mečom. Dobre, vaše veličenstvo. Budeš čakať s vytaseným mečom. Každá sekunda bude drahá. Áno. Rustigolo. Vezmi si dva meče. Ak by sa náhodou jeden zlomil, choď. Pane, niekto z tunajších ľudí zmrzačil meno vašej manželky pod jej rodinným erbom. Na priečelí vášho vlastného paláca. Stalo sa to za bieleho dňa. A verejne. Z môjho mena urobili potupný nápis. A vaša ferrarská lúza, ktorá je tou najnehanebnejšou talianskou lúzou, sa rehoce pred mojím erbom ako pred pranierom. Nazdávate sa, Don Alfonso, že sa zmierim s takými hanebnosťami. Boh mi je svedkom, vaša milosť, že sa ku mne vo vašom ferrarskom vojvodstve čudne správajú. Už ma pomaly prechádza trpezlivosť, ale vy sa stále tvárite veľmi láskavo a úplne ľahostajne. Lenže mne, pane, záleží na tom, aby si ma niekto ctil na tomto svete. A aby môj manžel bol aj mojim rytierom. Uvedomte si, Don Alfonso, že blato, čo kydajú na mňa, pošpiní aj vás. Ak som svojim venom zdvojnásobila vaše dedičné majetky,
Ak som vám do manželstva okrem zlatej rúže doniesla aj požehnanie svätého otca a urobila z vás najmocnejšieho talianského šľachtica, nemáte, pane, najmenšej príčiny dovoliť svojmu ľudu, aby ma takto špinil a urážal. Čo žiadate odo mňa, madam? Pane! Pane, chcem, aby ste dnešný zločin dali vyšetriť a dôkladne potrestať. Inak sa budem ponosovať pápežovi. Budem sa ponosovať vojvodovi z Valencie, ktorý je vo Forli s 15 000 bojovníkov. Teraz uvážte, pane, či to stojí za to, aby ste ráčili povstať zo svojho kresla. Madam, vieme o tom zločine. Ako, vaša milosť? Viete o zločine. A zločinec nie je odhalený. Zločinec je odhalený. Pre živého Boha, ak je odhalený, ako to, že ešte nie je potrestaný. Aj to sa stane. Chcel som najprv poznať váš názor na trest. Kde je zatvorený? Tu v paláci. Výborne. Žiadam príkladný trest. Rozumiete, pane? Za zločin urážky majestátu vždy padá hlava. Chcem ho vidieť. Jednoduchá vec. Bautista. Vaše veličenstvo si želá? Priveďte väzňa. Ako rozkážete? Ešte slovo, pane. Prv ako dovedu viníka. Nech by to bol ktokoľvek. I keby bol z vášho mesta, i keby bol z vášho rodu, don Alfonso. Dajte mi svoje slovo, vojvodu, že stadial to nevýjde živý. Máte moje slovo, madam. Pane Bože, čo som im len urobila tým ferrarským ľuďom, že ma tak nenávidia? Bože dobrý. Vaša milosť ma dala dnes ráno zobrať z môjho bytu. Čo si odo mňa želá? Pán kapitán, dnes ráno niekto spáchal zločin urážky ľudského majestátu na paláci, oproti ktorému bývate. Meno našej milovanej manželky a sesternice Donny Lucrecie Borgia na priečili nášho vojvodského paláca bolo surovo zohavené. Hľadáme viníka. Don Alfonso, to nebol tento mladý muž. Ako to viete? Tento mladý muž je z Benátok a nie z Ferrari. Aký to je dôkaz? Stalo sa to dnes ráno. A viem, že on bol celé predpoludne u istej Fiametti. Nie, madam. Vaša výsos má zlé informácie. Dovolíte, aby som ho vypočul. Kapitán Gennaro, spáchali ste ten zločin vy? Nie, on to nebol! Vojvoda Alfonso, kalabrínsky rybári, ktorí ma vychovali a ktorí ma celkom malého máčali v mori, aby za mňa urobili mocného a smelého muža, naučili ma, že často možno vystaviť nebezpečenstvu život. Ale nikdy čest, madam! Vojvoda Alfonso, som človek, ktorého hľadáte. Máte slovo, vojvodu, madam. Vaša milosť, musím vám povedať pár slov medzi štyrmi očami. Čo si želáte, madam? Nechcem, aby ten mladý muž umrel. Pre Krista pána to je novina, madam. Len pred chvíľočkou ste žiadali jeho hlavu. Nechcem, aby ten mladý muž umrel. Prisahal som, že viník zomrie a teda zomrie. Akým spôsobom rozhodnite? Pravda. Don Alfonso, som veľmi nerozumná žena. Čo robiť? Otec ma rozmaznával od môjho narodenia a my vždy splnili všetky moje rozmary. To, čo som chcela pred čtvrť hodinou. Teraz už nechcem. Dobre viete, don Alfonso, že som vždy bola taká. Je to len malá nectnostka.
Dôležitejšie je, že vás milujem. Naozaj milujem, splňte mi môj rozmar. Dona Lucrecia, ste moja pani. Ja som veľmi šťastný, že ma milujete. Ale vinník zomrie. Smiešné, keď sa knieža a kňažná ako vy a ja, čo sedia na najkrajšom vojvodcovskom tróne na svete a tak sa ľúbia ako my dvaja, keď sa začnú škriepiť pre mizerného benátskeho žoldnierského kapitánika. Treba vyhnať toho človeka z Ferrari a viac o ňom nehovoriť. Nech si ten ničom nikde, kde chce, no nie? Alfonso, lev. A levica sa preca nerozúria pre komára. Viete, vaša milosť, i keby sa vojvodcovská koruna dávala v súťaži najkrajšiemu šľachticovi vášho ferrarského vojvodstva, aj tak by ste ju vyhrali vy. Počkajte ma, kým odovzdám Bautistovi váš odkaz, aby čo najskôr vyhnal toho Gennara z Ferrari. To nesúhorím. Bola by som rada, keby som už nemusela na to myslieť. Už teda, pane, dovolte mi skončiť túto príhodu tak, ako chcem ja. Musí skončiť tak, ako chcem ja. Ale Alfonso môj, vy napokon nemáte najmenší dôvod želať si smrť toho kapitána. A slovo, ktoré som vám dal, vladárova prísaha je svätá. Takéto reči si nechajte pre ľud. Medzi nami, Alfonso, my predsa vieme, ako sa to robí. Svätý otec slúbil francúzskému kráľovi Karolovi VIII. Zizimov život. A svätý otec jednako poslal Zizima na smrť. Pán z Valencie sa stal na čestné slovo rukojemníkom toho istého francúzskeho kráľa Karola VIII. A pán z Valencie ušiel z francúzskeho tábora, len čo sa mu na to naskytla prvá príležitosť. Vy sám ste slúbili Petrucciovcom, že im vrátite Siennu. Neurobili ste to. A bolo to správne. Dona Lucrecia, prísaha. Ak ma ľúbite, Alfonso, už prestanete odmietať. A čo ak chcem vykonať skutok milosrdenstva? Potom by si ma váš ľud možno obrúbil. Buďme milosrdní, vladári. Naše úbohé Taliansko má dosť tyranov aj bez. Pustite toho Gennara na slobodu. Je to rozmar, ak tak chcete. Ale je čosi vznešeného a posvetného v rozmare ženy, keď zachraňuje hlavu muža. Nemôžem, Lucrecia. Nemôžete. A prečo mi nemôžete darovať niečo tak bezvýznamného, ako je život toho kapitána? Pretože ten kapitán je váš milenec, madám! Pretože ste boli za ním v Benátkach. Pretože by ste šli za ním hoci aj do pekiel. Pretože som vás videl, ako beháte za ním v maske zadýchčaná, ako vlčí sa za svojou korisťou. A pretože ste celkom určite s ním smilnili, madam. A pretože už bolo dosť hanby, potupia cudzoložstva. A pretože už treba očistiť moju česť a moje lôžko obkolesiť priekopou krve. Rozumiete, madam? Don Alfonso! Vlčte! A teraz si dávajte dobrý pozor na svojich milencov, madam. Do dvere, ktorými sa vchádza do vašej spálne, si postavte sluhu, akého len chcete, no predo dvermi, ktorými sa vychádza z vašej spálne, bude stať vrátnik, ktorého vyberiem ja, kat. Vaša milosť, prísahám. Neprísahajte, prísahy sú dobré pre ľud. Keby ste vedeli. Aby bolo medzi nami jasno, madam. Nenávidím celú vašu ohavnú borčovskú rodinu a nadovšetko vás, madam. Hoci som vás tak šialene miloval. Musím vám už konečne povedať, že je neslýchané a nehanebné vidieť v spojení nás dvoch spriaznenosť rodu Borgia s rodom d'Este, ktorý je oveľa vzácnejší, ako rod Valois i ako rod Tudor. Hrozím sa vášho brata Cesara, ktorý zavraždil vášho brata Giovanniho. Hrozím sa vašej matky Rosy Valosovej, starej španielskej pobehlice, ktorá vyvolávala pohoršenie najprv vo Valencii a potom v Ríme. A hrozím sa vášho otca, ktorý je pápežom a pritom má hárem ako turecký sultán. Chodte,
Vaša milosť, prosím vás na kolenách. V mene vášho otca a vašej matky vás prosím o život toho kapitána. To je láska. Budete môcť naložiť z jeho mŕtvolou, ako sa vám bude páčiť, už o necelú hodinu. Milosť pre Genára. Niekdy. Majte sa na pozore. Don Alfonso z Ferrari. Môj štvrtý manžel. Nestrašte nás, madam. Verte, že sa vás nebojíme. Nedáme sa otráviť ako váš prvý muž. Nedáme sa vyhnať ako váš druhý muž. A nedáme sa dobiť kopiou na schodoch ako ten váš tretí. Moje mesto i vojvodstvo je plné vojakov. A ešte som nepredal ako ten chudák neapolský král svoje dobré dela pápežovi, vášmu svätému otcovi. Oľutujete tieto slová, pane. Zabúdate, kto som. Viem veľmi dobre, kto ste, no viem aj to, kde ste. Ste pápežova dcera. Lenže nie ste v Ríme. Ste vladárka Spoleta. No nie ste v Spolete. Ste žena, poddaná a služobnica Alfonza d'Este, vojvodu ferrarského. A ste vo Ferrare. Prekvapujem vás, madam? Bojíte sa ma? Dodnes som sa bál ja vás. Odteraz to bude takto. Váš milenec obrie. Akou smrťou rozhodnite? Nebesám. Neodpovedáte? Dám ho v predsieni preklať mečom. Počkajte. Radšej mu nalejte pohár môjho syrakúzského vína. Radšej. Radšej. Dajte pozor, madam, aby ste sa nepomýlili. Známa zlatá karafa. Ostatne dám pozor aj ja. Nemyslíte si, že odídem skôr? Urobím, čo si želáte. Výborne. Bautista! Výsosť? Priveďte späť väzňa. Ako si želáte. Ste strašný človek, vaša milosť. Kapitán Gennaro. Vraj ste svoj ranejší skutok spáchali z nerozvážnosti, z vystatovačnosti a bez zlého úmyslu. Preto vám pani vojvodky neodpúšťa. Prisahám na svoju matku. Ak je to tak, môžete sa živí a zdraví vrátiť do Benátu. Ďakujem, vaša milosť. Láskavosť je kráľovská cnosť. A Boh tam hore sa zmiluje nad človekom, ktorý sa zmiloval tu dolu na zemi. Boh mi je svedkom, nespraval som sa ako zbabelec, aby som si zachránil život. No keďže mi ho vaša milosť ponecháva, môžem teraz sám čosi vyzradiť. Vaša milosť si pamätá útok na Fajencu pred 2 rokmi. Mám. Jeho milosť, vojvoda Ercole d'Este, váš otec, dostal sa do veľkého nebezpečenstva. Dvaja lučišníci vojvodu z Valencie ho už chceli zabiť. Akýsi žoldnierský vojak mu v poslednej chvíli zachránil život. Mám. A potom to chlapa nemohli nikde nájsť. Bol som to ja, vaša milosť. Prisahám, kapitán, toto si zasluhuje odmenu.
Vypijeme si podľa starej obyčaje našich predkov ako dobrý priatelia pohár môjho syrakúzského vína. Veľmi rád, vaša milosť. Sadnite si. A aby som si vás uctil ako človeka, čo mi zachránil otca, chcem, aby vám ho naliala sama pani vojvodkyňa. Rustigela, polož podnos na stôl. Rustigela. Veličenstvo. Vráť sa na svoje miesto. Áno, veličenstvo. Madam. Uctíme si záchrancu môjho otca ako najvzácnejšieho hostia. Madam, nalejte nášmu hostovi. Áno, vaša milosť. Zo zlatej karafy. Dajte pozor, madam, aby ste neprebiali. Na zdravie, kapitán Gennaro. Žijte dlhé roky. Ďakujem, vaša milosť, kvôli mojej úbohej matke, že ste ma nechali žiť. Nech vám to Boh odplatí, vaša milosť. Koľko máte rokov? 20. 20. Ste iste zaľúbení. Kto nie je aspoň trochu, vaša milosť. Madam, verte, bolo by to ukrutné vziať tohoto mladíka, životu lásk italianskému slnku, maškarným bálom, veselým benátským karnevalom, kde tento mladý muž klame toľkých manželov. Vziať ho toľkým krásnym ženám, ktoré môže milovať. A ktoré dozaista milujú jeho. Viac ako vlastný život nie je tak, madam. Nebesá. Kapitán, teraz vás už opustím. Môžete sa vrátiť do Benátok, kedykoľvek sa vám zapáči. Madam, nechám vás s ním posamute, aby ste sa mohli rozlúčiť. Prežite s ním, ak vám to dobre padne. Jeho poslednú štvrť hodinku. Madam. Gennaro, ste otrávení. Madam. Otrávení. Mohol som si myslieť, madam, keď ste mi vynalievali víno. Preklínam vás. Nepreklínajte, Gennaro. Vojvoda si myslí, že ste môj milenec, preto chcel vašu hlavu. Pokúšala som sa vás zachrániť, márne. Dovolil mi vybrať si len z dvoch možností. Alebo sa pozerať, ako vás Rustigelo prebodne, alebo vám sama naliať ukrutný jed. Borčovský jed. Vypili ste ho. Nikto na svete nepozná proti jedna tú strašnú zmiešaninu. Nikto okrem pápeža, pána z Valencie. A mňa. Gennaro, táto fľaštička je život. Jediná kvapka z nej vás zachráni. Madam, kto mi zaručí, že práve toto nie je jed? Bože. Nevoláte sa Lukrecia Borča? Myslíte si, že sa nepamätám na Bajazidovho brata? Áno, vyznám sa trochu v histórii. A jeho presvedčili, že ho otrávil Karol VIII a dali mu protijed, od ktorého zomrel. A ruka, ktorá mu ten protijed podala, práve drží túto fľaštičku. A ústa, čo mu povedali, aby ju vypil, sa teraz so mnou zhovárajú. Gennaro, Gennaro, ľúbim vás, musíte žiť. Nie, madam, nie. Nedám sa. Vás ho predstieranou láskou. Vy niečo so mnou zamýšľate. Pod istým viete, kto som. A chcete sa pomstiť môjmu rodu. Láska! Ktorý nešťastník a tiež zavrhnutý nebesami by chcel milovať túto ženu? Gennaro, Gennaro, ste otrávený. Vojvoda sa môže každú chvíľu vrátiť. Myslite na svoju záchranu. Vypite to. Komu mám veriť, madam? Vojvoda je spravodlivý človek.
a jeho otcovi som zachránil život. Vás som urazila. Vy máte príčinu pomstiť sa mi. Pomstiť sa? Tebe? Gennaro! I keby som mala obetovať svoj život, aby som hoci len o hodinu predlžila tvoj. Keby som mala vyliať všetku svoju krv, aby som ti zabránila vyroniť jedinú slzu, neváhala by som. Bola by som šťastná. Objímala by som ti nohy. Gennaro môj, nikdy nebudeš vedieť viac o mojom srdci, len to, že v ňom panuje žiba ty. Gennaro, možno ešte chvíľa bude neskôr. Zľutuj sa nad sebou i nado mnou, ty. Rýchlo, ty, preboha, prosím ťa, mene Božom. Dobre teda. Ak to má byť zločin, nech padne na vašu hlavu. Napokon, či ste už vraveli pravdu, alebo nie, môj život nie je toľko hoden, aby sme sa on tak dlho škriepili, dajte. Zachránený. Teraz leď do Benátok tak rýchlo, ako tvoj kvoň vládze. Peniaze máš. Mám. Vojvoda si myslí, že si otrávený, ľahko mu zatajím tvoj útek. Praštičku si nechaj. A nos ju vždy pri sebe. V našich časoch ju určite budeš ešte potrebovať. Teraz rýchlo odiť. Tam tým zadným východom. Schody ťa vyvedú na jedno z nádvorí paláca Negroni. Nečakaj do západu slnka. Utekaj z Ferrari ako z horiacej Sodomy a neobzeraj sa za sebou. Zbohom. Počkaj ešte chvíľu. Hovorte, madame. Gennaro. Už ťa nikdy viac neuvidím. Teraz už nesmiem ani len pomyslieť na to, že by sme sa mohli ešte niekedy stretnúť. Budeme už teda až do smrti odúčení. Kto vie, či nebudeme odúčení po nej. A to... Povedz mi aspoň jedno láskavé slovičko, kým ma navždy opustíš. Nie, nemôže, madam. Napokon... Zachránila som ti život. Neviem, čo si mám o tom myslieť. Viete, madam, mohol by som vám všetko odpustiť. Iba jedno nie. Čo? Prisahajte mi, že vaše zločiny nesúvisia s nešťastím mojej matky. Gennaro môj. Doteraz som ti vždy hovorila pravdu. Toto ti nemôžem odprisáhať. Teda vy ste jej spôsobili to hrozné nešťastie. Gennaro. Priznali ste to, madam? Preklínam vás. Bo! Gennaro! Bolo to tak. Ja neviem, akým liekom mu zachránila život, ale viem bezpečne, že ho vypustila nádvorím paláca Negroni. A prečo si nič nepodikol? Ako som mohol niečo urobiť, keď som bol zamknutý? Mal svilovi zámku. Môžeš ma zabiť ho. Madame Lucrecia by ho bola kryla vlastným telom, bol by som musel zabiť aj živu. Na čo? To je veľmi háklivá vec, vaša milosť. Zabiť dcéru svätého otca. Povedal si, že nič nie je stratené? Povedal. Gennaro ešte neodišiel. Jeho sluhu, ktorého predtým podplatila madame Lucrecia, som teraz podplatil ja. V tejto chvíli čaká za pevnosťou s dvoma osedlanými koňmi. Gennaro o chvíľu pôjde za ním. Je tmavá noc. Zabijeme ho, keď pôjde popri nás. Ako sa vám páči. Máš dýku? Dve veci sa ťažko nájdu pod slnkom. Talian bez dýky a Talianka bez milenca. Vaša milosť. A prečo ho celkom jednoducho nedáte obesiť podľa prokurátorovho rozsudku? Je benátskym poddaným a to by znamenalo vyhlásiť vojnu republike. Zavolám štyroch bilicov, tí ho odpravia a vy máte ruky čisté. Nie, môj milý. Machiavelli mi neraz povedal, že v takýchto prípadoch je najlepšie, keď si kniežatá veci riešia sami. Skrýň sa.
Tak ty nepôjdeš. Dnes s nami na večeru. Nie. Mňa kňažná Negrony nepozvala. Uvediem ťa. Nie, nepôjdem ani tak. Odchádzam. Prečo? Poviem ti to v Benátkach. Gennaro. Prisahali sme si, že budeme ako bratia, že sa nikdy nerozídeme. A teraz odchádzaš bezo mňa. Poď so mnou ty. Poď radšej ty so mnou. Lepšie je prežiť noc pri stole s peknými ženami ako na Hradske, kde hrozia vrahovia a priepasky. No ráno si si nebol taký istý tou svojou kňažnou Negrony. Čepo mal pravdu. Je to nádherná žena. Miluje poéziu, víno, hudbu a nadovšetko veselých chlapov. No tak, pôjdeš so mnou. Nie, nemôžem. Gennaro, mám predtuchu, že sa stane niečo zlé na tej tvojej ceste. Mafio, ja mám predtuchu, že sa stane niečo zlé na tej tvojej večeri. Pri Herkulovi, Gennaro, ak tam nebudem a tebe sa prihodí nešťastie, budem si vyčítať. To vie, či si nebudem vyčítať ja, že som ťa nechal dnes večer tu. Musíme každý trochu ustúpiť. Poď so mnou dnes večer ku kňažnej Negrony a zajtra na svitaní vedno odídeme. Súhlasíš? Nie. Gennaro! Napadneme ich. Poďme bližšie. Uvidíme. Prosím ťa, Gennaro! Dal si sa oklamať. V celom tomto príbehu nie je ani jedu, ani protijedu. Čistá komédia. Lucrecia je do teba bláznivo zalúbená a chcela ťa presvedčiť, že ti zachraňuje život, dúfajúc, že pomaličky prejdeš od vďačnosti až k lásky. A vojvoda je dobrák, neschopný voľako ho otráviť alebo zavraždiť. To si myslíš ty? Je to ferrarský tyran. Do čerta! Prestaň už konečne všetko zveličovať. To, že Borgiovci na dvoch či troch povestných večeriach otrávili výborným vínom niekoľkých svojich najlepších priateľov, nie je dôvod, aby sme už vôbec nevečerali. A vonkoncom to už nie je dôvod, aby sme v znamenitom syrakúskom víne videli jed a v každej krásnej talianskej kňažnej Lucreciu Borgia. No tak, pôjdeš so mnou? Nie. Pri Herkulovi, Gennaro. Alebo si dieťa, alebo si muž. Alebo sa vrátiš k dojke, alebo chod na večeru. Naozaj je to trochu čudné, uísť nocou z ničoho nič. Vyzeralo by to, keby som bol ustráchaný z babelec. Napokon, ak je nebezpečné zostať tu, nemôžem nechať mafia samého. Buď ako buď, uvedieš ma ku kňažnej Negrony. No konečne, mocný Bože. To je priateľ. Na čo čakáte, vaša milosť? Sú len dvaja. Postarajte sa o toho svojho chlapa, ja sa postaram o to druhého. Nie, môj milý. Ak som dobre rozumel, idú na večeru ku kňažnej Negrony. Tam vybavia moju záležitosť oveľa lepšie. Nech žije kerské víno! Jerez de la Frontera, tirajské mesto! Nech žije! Nech žije víno a nech láska žije. Do srdca láska očami sa pije. Víno nám dolu hrdlom sa sneseká. Obe sú potešením pre človeka. Madam! Pán Groborsini, váš priateľ sa mi zdá veľmi smutný. Vždy je taký, madam. Áno. Musíte mi prepáčiť, že som ho sem doviedol, hoci nedostal vaše láskavé pozvanie. Je to môj brat v zbrani. Zachránil mi život pri dobíjaní Riminy. Mňa zasa pri útoku na most vo Vinčencii bodol meč, ktorý mieril na neho. Nikdy sa nerozchádzame, madam, žijeme vedno. Akýsi cigán nám predpovedal, že obaja zomrieme v ten istý deň. A povedal vám, či to bude večer alebo ráno? Gennaro, čo nám povedal? Madam, povedal nám, že to bude ráno. Možno dnes ráno, madam, možno dnes. Ten váš cigán nevedel, čo hovorí. A máte toho vášho priateľa skutočne rád? Tak ako len muž môže mať rád muža. To ste teda šťastní, keď si
si navzájom stačíte. Priateľstvo nezaberá celé srdce, madám. Pane Bože, a čo zaberá celé srdce? Láska. Jednostaj máte na perách lásku. A v očiach vás, madám. Vy ste zvláštny. Aká si vy krásna, madám. Madám, smiem vás boskať? Až ráno. Až ráno, madám, beriem vás za slovo. Kňažná Negroni, viete, že mafiosa bál prísť na večeru k vám? Mafio bál, a prečo? Pretože palác Negroni tesne susedí s palácom Borgia. Do čerta s Borgiovcami. Dámy páni, na zdravie pime. Pime, páni! Ežije. Mafio. Na tomto Belveránovi sa mi páči to, že nenávidí Borgiovcov. Naozaj? Jakže nevymešká príležitosť poslať ich do čerta. Jednako, milý Ascanio. Čo, mafio? Všímam si už od počiatku večere toho vypaseného Španielika. Zatiaľ pil iba vodu. To je podozrivé, ale nie? Ale mafio veď pije. Pije. Zdravíte, madám. Dámy a páni! Dovolte mi, aby som vám predniesol do pár veršíkov, ktoré som práve napísal. Kňažná, chcel by som byť väčším básnikom, ako som. Aby som vedel ospievať také nádherné ženy. Ja by som chcel byť bohatší, ako mám čest byť. Aby som mohol dať viacej svojim priateľom. Bravo! Belverána, nič nie je také príjemné, ako velebiť krásne ženy a dobré jedlo. Poskávať jednu a jesť druhé. Chcel by som zlietnúť k nebesám. Chcel by som mať tvoje krídla. Mašam ti ich na tanieri. Dovolte mi prečo zarecitovať môj sonet, páni. Do čerta, Markiz Oloferno. Odpustím vám váš sonet. Nechajte nás piť. Vy mne odpustíte môj sonet? Odpustím ako psovi, ktorý ma neporízol, pápežovi, ktorý ma nepožehnal a okolo idúcemu, ktorý do mňa nehodil kameň. No, paroma, myslím si, že ma urážate, môj malý španielik. Ale neurážam vás, italianský obor. Ale nechcem počúvať vás, sonet, to je všetko. Moje hrdlo viacej túži po syrakúskom víne, ako moje uši po vašom sonete. Dámy, píme na zdravie. Na zdravie. Za tie vaše uši vás poriadne vyťahám. Vy kastýrsky chrúňov! Či ste ho videli, Chumaja? Napije sa syrakúskeho vína a vyzerá, ako keby sa nacúcal piva! To paroma, roztvrdivo ho! Ja ho rozvrdím! Musíte ma hrova peklo! Výborne, tlajete, milý básnik! Všetky dámy zutekali! Vy, afúkaný grobňa! Belvera! Pustite ma! Ale, páne Belverana! O, poverte sa, páni! Pán de Belverana, elegantne si podrežete hrdla zajtra ráno. Zajtra? Pri Jupiterovi! Aspoň sa budete byť ako šľachtici, mečmi a nie nožmi. My máme naše meče, páni. To ste takí opitní, zabudli si, že sme ich museli nechať pred izbe, no? Dobrá ostražitosť na mieste. Boli by sme sa byli pred nám. To bolo prezieravé. Gennaro, brat môj, pri Herkulovi páni, pri sám, toto je prvé jeho slovo dnešného večera. Prečo nepíš, Gennaro? Nemyslíš náhodou na Lukreciu Borgia? Istotne máš s ňou dajakú pletku! No nevrám, že nie! Nezradím svojich priateľov. Ani v ohni, ani pri stole. Nalej mi, mafio! Cyperské alebo syrakúske? Syrakúske. Syrakúske, to je najlepšie. Gennaro, na tvoje zdravie a na tvoju matku, aby si ju čo najskôr našiel. Nech ťa Boh vyslyší. Píme, páni! Píme! Nech šije kvence, nech na zimzi pleje, do srdca láska očami sa pije. Víno nám dolu zrnom z vlastne seká, obe sú potešení pre človeka. Žepo! Žepo! A kde sú dámy? No, hej, no čerta, aj Soloferno, kde sa tie dámy podeli? No. Dvere sú zvonka zavreté, pán. Nelakajte sa, pán Džepo, nechceli, aby sme išli za nimi, no. Páni, pime na zdravie.
Nech žije kerské, nech nám vše umleje. Tento raz som videl dobre. Čo? Španielik nepil celý večer. Vylieval víno ponad plece. A je opitý ako ty. To je možné. Pozorite sa. Ovesu, potešením pred človeka. Páni, ja vám teraz zaspívam jednu pijanskú pieseň, ktorá bude oveľa lepšia ako sonet markíza Oloferna. Prisám pri dobrej lepke môjho starého otca, že tá pieseň je ohromná, hoď som ju sám nezložil. A venujem ju svätému Petrovi, najväčšiemu vrátnikovi v raji, lebo jej témou je ohromná myšlienka, že nebesá nášho Pána Boha patria ožranom. Svätý Peter, nech otvára sa brána pred mocným hlasom pijana, ktorý do bieleho rána chce ti spievať Domine. Gloria, gloria, Domina. Pijana, aj speváka veselého, z ktorého brucha tučného vzniká pochybnosť každého, či je to chlap a či sud. Gloria, gloria, Domina. Pri Herkulovi, páni, čo to má znamenať? Je to žart! Stavím svojho konia proti prasaťu a svoje meno Liberetto proti menu Borgia. Že sa to preobliekli naše rozkošné grofy, aby nás vyskúšali! A keď náhodou zdvihneme niektorú z kapucní, nájdeme pod ňou figliarskú a usmievavú tváričku niektorej dámy. Dívajte sa! Pánovno, čo to má znamenať? Páni, neviem prečo, ale tuhne mi krv v žilách. Strašná pasca, naši meče odpočívajú v predsieni. Tak sa mi, páni, zdá, že sme v dome diabla! Ste v mojom dome, páni. Lukrecia? Oča? Áno. Môžete sa na mňa pozerať okom meravým od hrôzy. Som to naozaj ja. Prišla som vám oznámiť, vaše milosti, že ste všetci otrávení. Nikto z vás už nemá v sebe ani hodinu života. Nehybte sa! Susedná dvorana je plná kopíní. Geppo Liveretto, pôjdeš za svojím strýkom Vitellim, ktorého som dala prebodnúť vo vatikánskych podzemných celách. Ascanio Petrucci. Pôjdeš za svojím bratancom Pandolfom, ktorého som dala zavraždiť, aby som sa mohla zmocniť jeho mesta. Oloferno Vitellozzo, čaká ťa strýc. Veď vieš, Iago da Piani, ktorého som otrávila na hostine. Mafio Orsini. Pôjdeš sa o mne pozhovárať na druhý svet so svojím bratom Degravinom, ktorého som dala zahrdúsiť v spánku. Apostolo Gacella! Dala som z ťa tvojho otca Francesca Gacellu. Dala som podrezať tvojho bratanca Alfonza Zaragonu. Ako vravíš, pôjdeš za nimi. Tak, páni, zahrali ste sa so mnou na bále v Benátkach. Vraciam vám to na večeri vo Ferrare. Trpké prebudenie, mafio. Sme stratení. Myslíme na Boha. Duchovní otcovia, odvediete týchto šľachticov do susednej siene. Vyspovedáte ich. A využijete tú krátku chvíľu, čo im ešte zostáva, aby ste z každého z nich zachránili to,
Čo sa z nich ešte zachrániť dá? Tí z vás, páni, čo majú dušu, nech myslia na ňu. Buďte spokojní. Ste v dobrých rukách. Dôstojní otcovia sú rehoľníkmi svätého Sixta. A pápež, náš svätý otec im dovolil, aby mi asistovali pri podobných príležitostiach. Páni, o vaše duše som sa postarala. A postarala som sa aj o vaše tela. V susednej sieni som dala pre vás pripraviť rakvy. Je ich práve 5. Geppo, Mafio, Apostolo, Ascanio, Oloferno. Sú vaše. Chýba 6, madam. Nebesa. Gennaro. Ja, madam. Gubetta. Všetci odídu. Gennaro zostane so mnou. Varujem vás, madam. Keby bolo von počuť všetko, čo sa tu bude diať. A nech by sa tu stalo čokoľvek. Nikto sem nevstúpi. Ako myslíte, madam? Páni, poďme! Sieť. Mám protijed. Madam, je v tejto fľaštičke dosť elixíru na záchranu mojich priateľov? Sotva dosť pre teba, Gennaro. Môžete ešte obstarať? Dala som ti všetko, čo som mal. Neverím vám. Gennaro, nezahrávaj sa so súdom. Vypiť protijed nie je nikdy dosť skoro pre Boha. Zachrán si život. Vyvediem ťa z paláca tajným východom. Musíš žiť. Ale ty zomrieš, Lucrecia. Porča! Pred chvíľou si zákerne otrávila 5 šlechticov. Mojich priateľov, ako je Boh nado mnou, musím ich pomstiť. Zomrieš! Nie, na nebi! Pomodlite sa, madam, ale krátko. Som otrávený, nemám kedy čakať. To je nemožné. Pri sa Bohu, na vašom mieste by som sa začal tiežko modliť, madam! Gennaro, nie, počkaj, musím ti niečo povedať. Chytro, madam. Odhoď ten nôž, nešťastník. Vieš, kto si? Vieš, kto som ja? Gennaro! Gennaro, v našich žilách koluje rovnaká krv. Tvojim otcom bol Giovanni Borgia, vojvoda z Gandie. Nie, si Borgia, ako ja. Výborne, som teda Borgia. A ty si moja teta. Teraz musím ešte aj pomstiť otca a zachrániť pred vami matku. Na zošalenie! Počúvajte ma, Donna Lucrezia Borgia. Že vy ste dlho. A ste natoľko poškvrnená zločinmi, že sa už musíte oškliviť sama sebe. Unavil vás život. Však, treba ho teda skončiť. Rodina, ako sú naše, je sa vražda detí. A prechádza z otca na syna ako meno. Sa táto osudovosť vždy končí vraždou. A to zvyčajne rodinnou vraždou. Posledným zločinom, ktorý očistuje od všetkých ostatných. Poručte svoju dušu Bohu, madam, ak v neho veríte. Gennaro, pre milosrdenstvo Božie si ešte nevinný, nespáchaj taký zločin. Zločin? A keby aj? Som predsa Borgia. Zomrieš. Gennaro, takto sa mi odplaciaš za moju lásku. Za lásku? Gennaro, nezáleží mi na živote. Ale ak už musím umrieť, ja neumriem tvojou rukou. Gennaro, počuješ, nesmiem umrieť tvojou rukou. Ty sám nevieš, aké by to bolo strašné. Čo ste urobili s mojou matkou, Lucrezia Borgia? Pane Bože, keby som ti všetko povedala, ešte väčšmi by si mnou pohrebal. Gennaro, daruješ mi život, však dovolíš mi, aby som sa zatvorila do kláštora. Uvidíš, povedia ti, tá nešťastná žena si dala oholiť hlavu, leží v popole, vlastnými rukami si vyhrabáva jamu a prosí Boha vodne v noci, nie za seba, hoci by to potrebovala. A tá žena to všetko robí len preto,
aby si raz mohol spočinúť na jej hrudi. Aspoň chvíľu pred smrťou. Nezabíma, Gennaro. Žijme obaja. Ty, aby si mi mohol odpustiť a ja, aby som sa kajala. Buď milosrdný k žene, ktorá ťa prosí len o zľutovanie. Mado! Gennaro, Gennaro, na očiach ti čítam. Vzal si ma na mňa. Dovoľ mi plakať pri tvojich nohách. Gennaro! Kto ma volá? Kriste, pane, to je mafio! Mafio! Mafio, čo je? Gennaro umiera! Pomsti ma! Je rozhodnuté, madam. Už nehovorte viac, musíte zomrieť. Nie. Ešte slovíčko. Nie. Prosím ťa, vypočuj ma. Nie. Pre meno Bože. Nie. Gennaro. Gennaro. Gennaro, som tvoja.